Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. V minulom dieli som nahral riešenie iba dvoch úloh, pretože do môjho nahrávacieho priestoru vnikla neoprávnená osoba. Štart. Som bielý, mám väžu, dve ľahké figúry. Super, má dve veže. Takže som na tom o niečo lepšie. Super, nemá krytú väžu. Dámu. Nevisí mi žiadna figura. Ani mi nič priamo nehrozí. Teraz ako na to? Pravdepodobne bude treba niečo obetovať. Otázka je čo. Šach je možný jazdcom z pola F6, len to by prišiel ťah dáma na F6 a obeť by bola zbytočná. Možná, že si treba ten útok pripraviť. Ťahom jazdec na E5, aby som tu diagonálu zablokoval a súčasne pridal tretieho útočníka na F7. Hrozí však ústup veže na D2 a potom útok čierneho na pole G2. Ale nič lepšieho mi nenapadá. Takže pravdepodobne ten ťah jazdec na E5 aj zahrám. Nemám to premyslené, takže dúfam, že nezačnem hneď katastrofou. Tu vidíte, že ten problém som vlastne začal riešiť takmer pred celým dňom. A stále som sa nedostal ani o krok ďalej. Takže jazdec na E5. Iný ťah by tu nemal byť. Jazdec na E5. Dobre. Dáma na D4 som nečakal. Teraz, ak odídem niekde s dámou, vlastne nemusím odchádzať. Ja mu môžem teraz vziať tú väžu a získavam kvalitu, pretože dámu mám pokrytú týmto jazdcom. Takže beriem väžu. No, priznám sa, že to bolo vyriešené iba so šťastím. Neviem prečo nebol možný ústup tej veže. Z komentára sa to asi dozviem. Ak by prišiel ťah, toto bude asi dobrý komentár. Vidíme to aj podľa toho čísla 39. A myslím, že tento riešiteľ má, keď si to ešte aj priblížim, v štandardné ELO 2701. No tak to nedosiahnem asi v živote. Takže ak by nasledoval ťah veža D na D8, tak
Veža na F7. Veža na F7. Čierny by tu mal zahrať dáma na E5. No a pozrieme si aj ten môj ťah, ktorý som očakával. Veža na D2. To bolo tu. Veža na D2. Tak. Rám. Tak nemal by som zahrať veža na F7. Ani dáma na G3. Ale mal by som zahrať jazdec na F6. Čo vedie k matu na 5 alebo 6 ťahov. Dôležité je, že je to šach a zatiaľ nie je možný ten ťah veže na G2. Takže keby to čierny vzal, ešte je tu možnosť aj ústupu do rohu. Takže ústup do rohu si najskôr pozriem. Ďalšieho jazdca vystavím braniu, ktoré stále idem so šachmi. No je to pekné. Vlastne posledné dve figury dávajú mat. To si ešte pozriem raz. To je poučný variant, takže ak sa nechcem brániť, tak šach. Ak by nasledoval ústup, tak vystavím braniu vlastne aj druhého jazdca. No a teraz už nezostáva čiernemu nič iného, ako mi prvého jazdca vziať. Ja obetujem aj dámu a dám mat. Veľmi pekné. A pozrieme si ešte ten variant, keby mi hneď vzal toho pešiaka. Šach. Kráľ na H7. Veža na F7. Veža na F7. Dáma na G6. Kráľ na H8. Jazdec na F7. Takže to bola skôr intuícia. Neviem, či by som našiel to pokračovanie po ťahu veža na D2. Pokračujeme úlohou číslo 2, ale ešte skôr si pozriem moje chyby. Tu som nenašiel holubičí mat. Druhá chyba bola poučnejšia. Tu som mal zahrať kráľ na H5 a nie kráľ na H3. Keď zahrám kráľ na H5, tak si môžem teraz postaviť dámu, pretože mi nehrozí ťah veža na H6.